Zdravím všetkých priaznivcov filozofie. Ja vás tu vítam na tomto novom formáte videí a vlastne na tejto novej sérii. Rozhodol som sa, že chcem byť trošku transparentnejší v tom, čo robím a ukázať a možno priblížiť ľuďom aj prácu, respektíve ako takáto práca filozofa môže vyzerať. No a keďže chystám nové filozofické dielo, tak vás chcem začleniť do procesu písania a tvorby tohto diela. V podstate tí ľudia, ktorých zaujímajú prevažne dejiny filozofie, respektíve možno filozofia mysle a analýza ľudskej mysle, tak všetko ostáva tak ako doposiaľ, ale raz za týždeň sa objaví aj takýto formát videí, kde vlastne predostriem, ako bude nasledujúci týždeň vyzerať a na čo momentálne pracujem. Tento týždeň začínam čítať Friedricha Nietzscheho Mimo dobra a zla, Beyond Good and Evil. Ja som síce toto dielo už čítal predtým, niekoľkokrát, ale budem pristúpať k niečomu trošku iným spôsobom. Ja mám jedno pravidlo a to je to, že nesmiem s ničím emočne súhlasiť, respektíve emocionálne súhlasiť a musím ho prepisovať, ak sa vyskytne takáto myšlienka dovtedy, dokým to v podstate nezačne byť nepríjemné. Mám aj za úlohu napísať 2 strany vlastne o tom, čo si filozofi predstierajú, že si nevšímajú, keďže Nietzsche sa v prvej časti tejto knihy ako keby obúva trošku do filozofov a píše o ich predsudkoch. A ešte musím napísať jednu stranu, ja si vlastne vyberiem jeden Nietzscheho aforizmus a tento aforizmus musím napísať a prepisovať aby som povedal, až do chladnej prózy a úplne osekať všetok štýl okolo nej. Takže toto je plán na budúci týždeň. Formát videí bude asi takto, ako to vidíte teraz. Jedine, čo sa zmení, bude kvalita zvuku a možno obraz, keďže toto video nahrávam na trošku staršie zariadenie. Ale ak vás zaujíma takýto formát videí, tak ste tu každý týždeň vítaní.